Single Čierne písmena bude taká akási ďalšia výpoveď z albumu Tlaková níž. Noc je schúlená, sušíš kúsky z nás. Že som si prechádzal ten album, že ktorá pesnička by mohla byť ďalší single a práve k Čiernym písmenám som mal taký asi najosobnejší vzťah, tak sme si povedali, že vydáme túto pesničku ako single. Samozrejme sme na nej spravili ešte nejaké úpravy, pridal som jej refrén, aby tie čierne písmená neboli až také čierne, takže v tej pesničke svitá akási nádej na konci, že prídu lepšie dni, že tie čierne písmená chytia farbu. Tlaková keďže stále tvorím a píšem si texty, tak niekoľko rokov som si zapisoval také postrehy zo života, niečo, čo ma štvalo, som sa viac menej z toho vypísal a bolo mi dobre hneď. Možno, že bude pôsobiť na niekoho tak trošku depresívne veľmi, ale v tých refrénoch sa to všetko obráti, že fakt bude lepšie. Len treba tomu uveriť. Je to taký akýsi most pre mňa medzi tou zlou náladou a depresiami možno až prechod k tým dobrým časom. K tomu, že človek musí veriť, že prídu lepšie dni, lebo ja verím ako si, že si môžeme za to sami. Keď chcem, aby nám bolo dobre, tak nám bude dobre. Ja to trošku možno prirovnám k tomu, že ľudia, ktorí pijú alkohol, tak pijú, pretože majú možno nejaký problém a chcú zabudnúť, lenže to nepomôže vôbec, pretože ten človek ráno, keď bude triezvy, tak opäť bude musieť tomu problému čeliť. Takže preto je lepšie to asi vyriešiť a vysporiadať sa s nejakou situáciou, ktorá mi možno nie je príjemná a potom to ide lepšie. A ja to riešim práve tým, že ja skladám pesničky.